Pána Vtáčnika považujem za veľmi schopného človeka, považujem ho za veľmi zodpovedného človeka. Zvyčajne nesľubuje nejaké prázdne slova, ale vždy vie rozumne posúdiť, čo bolo v jeho možnostiach, respektíve čo je v jeho možnostiach. Vie sa sústrediť na svoju prácu. Myslím, že aj v komunálnej politike, v ktorej teraz pôsobí ako starosta Petržalky, myslím, že si počína veľmi úspešne. A pokiaľ by bol zvolený za primátora Bratislavy, ja osobne ho pokladám za jediného schopného kandidáta, ktorý rozumie komunálnej politike. Milan Vtáčnik je človek, ktorý veľmi racionálne uvažuje, systematicky a správa sa čestne. Zažil som ho v našej spoločnej bývalej strane, kde predstavoval veľmi pokrovkové krídlo, ale napriek tomu vždycky vedel udržať kľud a konsenzus s, nazvime to, radikálmi. Človek ako Milan sa podľa mňa hodí na funkciu primátora, lebo primátor je človek, ktorý by mal byť vecný, strategický, ale aj čestný. V živote a aj v politike je základom komunikácia. A Milan Vtáčnik je výborný komunikátor s vynikajúcimi kombinačnými schopnosťami, kybernetickým mozgom, ktorý vie počúvať a vie sa dohodnúť. Len kombináciou týchto zriedkavých vlastností sa podľa mňa Milanovi podarilo ustáť štvoročné funkčné obdobie v Petržalke s úspechom. Napriek tomu, že bol sám vojak v poli, teda že zastupiteľstvo bolo na, povedala by som, opačnej strane až na 1-2 výnimky, tak sa mu podarilo presadiť všeličo, ale spomeniem len 2 také najvýznamnejšie projekty, a to je obnova škôl a škôlok a rekonštrukcia ihrisk.